Nachádzame sa vo vašej posolskej kancelárii tu na obecnom úrade. Vyjadrite nám pravdu medzi štyrmi očami, keď nás vaša sekretárka nepočuje, ako je to v skutočnosti s vašou orientáciou. Začnite úplne od detstva. Ako ste prežili detstvo? Udiala sa vo vašom živote nejaká situácia, ktorá mohla zapríčiniť zmenu vašej orientácie? Takže len podotýkam, že situácia o tejto téme je u mňa veľmi vážna. Keď som bol malý chlapec, dosť som váhal o tom, vždy som bol trošku iný ako ostatní. Keď som mal asi 15 rokov, tak som prvýkrát v živote navštívil sex bar, v ktorom som to videl, ako sa to všetko tam robí. Trošku ma tam aj zmlátili a pichli mi do ryti análny kolík. Bol som trošičku poškodený, no ten gej bol potom na vyšetrovačke, všetko sa potom vlastne vyriešilo. Ale zistil som časom, že som predsa trošku taký iný. Potom som chodieval trošku pozerať aj ženy, ale nikdy ma nepritahovali asi tak ako chlapi, takže skôr by som sa prikláňal k tomu, že som skôr gej ako na ženy, ale neviem predsa, lebo tie ženy ma predsa moc nevzrušujú. Ja mám rád také chlapské veľké penisy, také do huby, čo by mohli píchať do ucha, do nosa a akože zvlášť milujem, keď mi niekto navleče na hlavu kondom. Tak milý pán redaktor, ja tu napravdu zakrývať nebudem, priznám sa vám tu všetko medzi štyrmi očami, keď sme sa už tu tak pekne zošli. Poviem vám, že mne sa naozaj radšej ľúbia chlapi ako ženy, pretože proste ľúbia sa mi svalnaté prdele, chlapi proste aj posilujú, chodia do posilky, majú vyšportované telo, úplne sú svalnatí a ženy k tomu bývajú ešte aj anorektičky, preto sa skôr prikláňam k tomu, že by som mohol mať orientáciu na chlapov, ale poviem vám, že nie som si naozaj do svojho svedomia akože istý, ale prikláňam sa skôr naozaj s tým chlapom, pretože ja mám rád proste veľkých svalnáčov, veľké penisy a hlavne keď je medzi nohami ochopené, 100% ochopené, to mám rád, to ma dokáže vzrušiť asi tak 100% a chlpatá prdelka samozrejme, ktorá ešte omastená trošku gecom a trošku takým lubrigantom samozrejme, ktorý mám rád. Kondomy používam najradšej Durex značka, Durex Apriol, takže takto by som asi chcel dokončiť túto tému. Ja mám akože veľmi rád sex, ale priznám sa, že s chlapom som ešte ani raz nesexoval, ale naozaj by som chcel, aj vy sa mi celkom páčite. Dal by som v kľude aj vás dole v pohodičke, ja s tým problém vôbec nemám, takže naozaj akože... Pán starosta, za posledné 2-3 mesiace bolo uverejnených rôzne obvinení, že ste o polnoci chodili po uličkách, vraj ste boli najebaní a písalo sa o vás, že vraj ste znásilňovali domových miláčikov. Vyjadrite sa prosím k tomuto. Je to pravda, pán starosta? Alebo si ľudia vymýšľajú z dôvodu, že vás nenávidia? Tak k tomuto vám poviem len toľko, že veľa ľudí ma v tejto obci nenávidí a keď som proste najebaný, tak viem, čo robím a cítim sa vlastne pod sebou. Na toľko môžem povedať, že keď sa ich dokážem najebať z vody zo záchodu alebo z maruhlového kompotu, tak určite v obci nebol som mal žiadny problém, pretože vždy sa držím pri zemi. A keď poviem, že tvrdý alkohol som do úst dal málo kedy. Jednak ja už som tu na verejnosť priznal, že nie som nejaký ako zoofil, myslím, že som teda gej, takže ja môžem povedať, že ja mám vlastne mesačne 1000 eur a mohol by som vlastne zaviesť aj nejaké sex shopy do obce šoporné, lenže viete, to by som musel vlastne obetovať celý môj plat do toho a ja sa proste nenechám ovládať čopornami. Ja som proste emo, ja som echo a ja som neviem aj čo a ja proste som sám do seba, ja som krutý človek, ja som proste obyčajné hovado, ja proste nie som mierumilovný človek, ja som proste zlý človek. Ja raz, keď som prišiel do obchodu, tak som tam videl, ako vykrádajú obchod a ja som toho žobráka radšej nehal, nech ide, nech si proste ukradne. Aj keď som pán starosta, povedal som predavačke, ty chnípa nehaj ho tak, nech si uteče, ja to za ňo zaplatím a nakoniec som ani nezaplatil a nemal som nejaké problémy, ani som nebol stíhaný políciou, takže nemám nejaký problém, tuto v šoporni všetci ma tu budú poslúchať, ja som tu najväčší boss a nech si ľudia nemyslia, že tu so mnou budú ovládať, nikto ma neodvolá a čo si vlastne o sebe myslia, kurva však, čo toto, ja som bol aké okuraté hovado, alebo čo si o mne myslia tí hovada, alebo čo to, kde to žijeme. Však keď už je niekto starosta, tak proste ho treba poslúchať a nie takéto veci robiť. Ja si tu môžem honiť cicinu za obecným úradom a oni tu budú na mňa vyprávať hovadiny. No ja to môžem srať pekne, môžem ich srať do huby. Oné sa odfotím tam s holou rytou a tak to bude pekné na billboardoch, sa nechám odfotiť čoporný a na jednotu všade to bude povyvesované. Na stĺpo, všetko si dám vyfotiť. Pekne urobím mojim zlatým spoluobčanom erotické fotky, nech vidia, aké som erotické hovado pekný. Zapouzujem s holou prdelkou a s mojim chlpatým, veľkým, desivým károm. Nech vidia, čo som ja zač. Aby vedeli, na koho majú nadávať. Ja im dám.
sa volať vyserem a budú to po mne upratať. Nech si nemyslia do piče tam, však ja normálne sa môžem nasrať a vykopem dám úplne zavrieť všetky kanalizácie a šopornany budú mať len žumpu, nedovolím im ani proste vysrať sa. A ešte na oblátku sa vyserem každému šopornanovi pred dom, nech vidí čo je to, nadávať starostu. Aby ste vedeli, so zlými mimozemšťanmi sa ja poznám moc dobre. Mám schopnosť paralizovať človeka. Pán starosta, urobili by ste pre celú našou obcov Šoporňa nejakú zoofilnú scénku? A plus ešte k tomu, keď vám niekto zaplatil nevyčísliteľnú sumu, boli by ste také hovado? A boli by ste ochotní za peniaze treba napojebať do ryti pred očami občanov? Boli by ste taká svina, že by ste mi znásilnili novookotených ratlíkov? Ja osobne sa priznám, pán starosta, že keby ste mi toto za vaše vyjebané špinavé prachy spravili, tak vám kladivom rozklopem gule na márne kúsky, že to už neposkladáte ani ničím, ani zlepiacou páskou to nezlepíte, to už sa nebude dať. By som vás pojebal rúčkou od krompáča do ryti a to by sa vám určite nepáčilo, lebo na konci má priemer 10 cm. Už by ste si nezatrtkali ani so psom, ani so žiadnym. Tak ako ja sa priznám, pane, že ja by som za peniaze pojebal aj kona do ryti. Ako možno zase trošku prehánam, ale ako bol by som schopný, ale konské hovno by som zjedol určite za 1 000 000 eur, akože keby homosexuálom platia za slavu nejak 1 000 000, tak určite by som to robil a venoval sa len plne tomu. Som si plne istý, že by som sa venoval tomu, i keď by som možno aj nebol ten homosexuál a vysral by som tuto na toto kreslo a sral by som na to. Viete, no život maximálneho buzíka, ak som ja, ľahký není. Ako malé decko som mal dosť rozmazaný život. Ľúbil som sa dosť na všetko nasrať. Keď ma proste niečo nasralo, tak proste moje nervy nezlomilo nič iné ako kľudný, vychladený repíkový čaj, ktorý som proste používal, keď som mal úplne nervy. Aj keď ten čaj má byť vlastne pri zažívacích ťažkostách, lenže môj tráviaci trakt je úplne prevrátený, takže mne pomáhajú úplne iné tabletky. Keď sa potrebujem vystrať a mám zápchu, tak používam paralén, ktorý mi pomôže. Keď proste ma bolí hlava, tak použijem prehánadlo a hlava ma boleť prestane. Takže so mnou je to proste tak. Raz keď som sa proste moc nahneval, tak medálne som urobil v školskej taký nákry. Proste nechutilo mi jedlo, alebo som len našiel, myslím vtedy vlas v polievke a tak som tam pozametal s tou kuchárkou, že ona potom musela odísť do predčasného dôchodku. Dostala zo mňa veľkú traumu. Takže ja som veľký čertiskova, musím povedať, ale ako vzťahuje sa to aj na sexuálne požiadavky, podotýkam, takže dávajte si nám na pozor, hlavne keď teda nájdete najebaného, ak bola do toho nepravda, tak si dávajte pozor, aby som volačo vám nespravil. Radšej vám ja odporúčam po 10. hodine, chodevajte vždy večer len s kaserom a buďte ozbrojení. Po prípade pri najhoršom ukradnite papačke krompáč a chodte po dedine s kopáčom na pleci, ak nebudete mať na kasér, ak nebudete mať peniaze, tak ma s ním proste len jebnete do hlavy a zlomíte. Pán starosta, inak veľmi by ste ma potešili, keby mi toľko neskáčete do reči. Nie jak nejaká 15-ročná pána, čo ide prvý raz jebať. Mohli by ste byť taký láskaví, ďakujem. A teraz sa snažte odpovedať k veci a nezahovárajte stále. Lebo ja zahovorím, že ste gay na referende pred občanmi. Povedzte, beriete ešte niečo na vaše telo, však ste tosti jak prasa. No, však ja vlastne nedávno som užíval také tabletky Liderin, bože, to už si pletem so sexuálnymi tabletkami proti stoporenému penisu, no neviem, nepamätám si, aké tabletky som už užíval, ale viem proste, že som už nejaké mal, dal som si to a proste ja som vyfučal jak bala, som bol taký chudý, že ja som prešiel aj cez myšaciu dieru, to je trošku také smiešné, a mňa bola kedy tak predrbáva, že vy ste sa úplne divili, akože, no tak nechcem akože seba znevažovať moju veľkú nadmerú inteligenciu nad všetkých, čo teda sú tu, naši občania, ale proste niekedy o sebe sám pochybujem a hádam aj vy si všímate, že by sa mi niekedy oplatilo ísť na psychiatriu, pretože ja som mal problémy už síce od detstva, viete, ono sa to vzťahuje rovno už aj na tú orientáciu, čo som vám hovorila, podobné veci, takže to berem z jednej strany takto a moju tučtosť tu berem asi tak z druhej strany, to by bola asi taká moja rekapitulácia. Inak ja sa v kľude priznám, že som skúšal aj takú vec, minule som čítal v jednom časopise Nový čas pre ženy, také zvláštne, ale ja to veľmi čítam, hlavne aj horoskop, si pozerávam na ňom. Čítal som tam, že je dobré jedávať mäso z obsa, tak preto sa možno aj ľudia čudujú. Skôr by to neišlo o znásilnenie, ale ja som to proste vyskúšal a nepomohlo to. To ma asi najviac na to nasralo.
To mi bolo asi tak najviac ľúto, takže ozaj ľutujem, že som urobil taký pokus. Ale musím povedať, že psačina vôbec nie je taká zlá, je to celkom dobré. Ja som si urobil vývar, plnohodnotný vývar, mäsový guláš, dal som si tam červenú papriku, pekný základ som si urobil na cibulke, Ja vám môžem normálne povedať, ako sa robí aj guláš. Ja som aj vyučený kuchár, viete, to je moje také tajomstvo. Som praxoval so známym československým kuchárom Jaroslavom Žídekom, ktorý je vlastne teraz usadený na Slovensku, ale je originál Čech. Varili sme veľmi prestížne a dobré jedlá. Keby len vidíte, aký som bol špeciálny, len smola je, že som všetko pozabúdal, lebo v deň, keď ma uniesli tí mimozemšťania, tak mi vymazali pamäť a hovno som si pamätal. Nakoľko náš rozhovor bol dostatočne priebaný, ďakujem za interview a prajem vám čo najkratšiu vládu tu v Starostovskom kresnom námestnom úrade Šokovňa. Prajem vám, aby ste sa čo najskôr zosypali a prepadli vás nejakí banditi o polnoci, keď pôjdete naháňať psov. A toto pali vás havrani, začujem ešte osobné hodín žitu, aby sa nažrali. Ďakujem pekne, pojebte sa do rána. Dovidenia. Trtkáte ženy s radosťou. Ďakujem.